Žurnál už 8 rokov pomáha ľuďom lepšie plánovať, zapisovať a prioritizovať. Je to nástroj, ktorý sa ti prispôsobí. Či už plánuješ dlhodobé ciele, alebo len zajtrajší deň, žurnál ti pomôže zorganizovať myšlienky, vyčistiť si hlavu a zamerať sa na to podstatné. Ak hľadaš rovnováhu medzi slobodou a efektívnym plánovaním, žurnál je ideálny spoločník. Pomôže ti vytvoriť 10-ročnú víziu, zaznamenať dôležité milníky, ale aj zachytiť každodenné radosti. Do ničoho ťa nenúti. Všetko má svoj čas, takže si zapisuj tempom, ktoré ti vyhovuje. A čo je najlepšie? Umožní ti nerušené zapisovanie na ten najlepší papier s bodkami. Milujem bodky. Ak mu dáš šancu, hrozí ti, že doň písať už neprestaneš. Vedľajšie efekty môžu zahŕňať lepšiu organizáciu času, viac splnených cieľov a pocit, že máš život pod kontrolou. Uchmatni si verziu, ktorá ti najviac vyhovuje.